Toto je kniha, v ktorej nie je žiadna pochybnosť, vedenie pre tých, ktorí sa boja Boha. V skutku, tento Korán vedie k tomu, čo je najpravdivejšie a zvestuje veriacim, ktorí robia dobro, že budú mať veľkú odmenu. A v skutku sme urobili Korán ľahkým na pamiatku, takže je tu niekto, kto by si to všimol. V skutku, vyslali sme ho ako Korán v arabčine, aby ste mohli rozumieť. My sme priniesli pamiatku a my ju zachovávame. V skutku, toto Korán je zjavenie od Pána svetov. Povedz, a keby sa stretli ľudia a džínovia, aby priniesli niečo podobné tomuto Koránu, nemohli by priniesť nič podobné, aj keď by sa navzájom podporovali. Zoslali sme Korán ako uzdravenie a milosrdenstvo pre veriacich, ale len zvyšuje straty nespravodlivcov. Povedz, kto je najlepším svedkom? Povedz, Boh je svedkom medzi mnou a vami, ak mne bol zjavený tento Korán, aby som s ním varoval vás a každého, koho dosiahne, a vy svedčíte o tom, že okrem Boha sú iní bohovia? Povedz, nikdy nebudem svedčiť o tom. A keby sme vyslali tento Korán na horu, určite by si ho videl, ako sa zľakne a roztrhá sa v strachu pred Allahom. Takto sme vymenovali príklady pre ľudí, aby mohli premýšľať. Požehnaný je ten, kto poslal zástavu na rozlíšenie medzi dobrom a zlom svojmu služobníkovi, aby bol varovateľom pre všetky svety. A dali sme im knihu, ktorú sme rozložili s vedomím ako vodítko a milosrdenstvo pre tých, ktorí veria. A ty, poslanec, dostávaš tento Korán z pravdy od najmúdrejšieho, najvedomšieho. Posol volal, Pane môj ľud prijal tento Korán ako zanedbané. Al-Furqan 2:30. A keď im neprinesieš žiadne znamenie, povedia, prečo si ho nevytvoríš sám? Povedz, sledujem len to, čo mi bolo zjavené od môjho pána. Toto je zjavenie od pána tvojho, vodca a milosrdenstvo pre tých, ktorí veria. Nech teda prinášajú niečo podobné, ak sú pravdiví. Nebudú uvažovať o Koráne? Keby bol od niekoho iného ako od Boha, určite by v ňom našli mnoho nezrovnalostí. An-Nisa 4:8. A tak sme ti zjavili ducha podľa nášho príkazu. Nevedel si, čo je kniha a čo je náboženstvo, ale my sme ho urobili svetlom, ktorým vodíme, koho chceme zo svojich služobníkov, a ty, v skutku, vodíš na cestu pravú. A keď sa im čítajú zjavné zjavenia naše, tí, ktorí neočakávajú stretnutie s nám, hovoria, prinieste nám iný Korán, alebo zmente ho. Povedz, nie je na mne, aby som ho zmenil z vlastnej vôle, ja len nasledujem to, čo mi je zjavené a obávam sa, keby som neposlúchal svojho pána, trestu veľkého dňa. A toto je kniha, ktorú sme zjavili, požehnaná, potvrdzujúca to, čo bolo pred ňou, aby si varoval matku miest a tých, ktorí sú okolo nej, a tí, ktorí veria v budúcnosť, veria v ňu a zachovávajú svoje modlitby. V skutku, tento Korán vysvetľuje synom Izraela väčšinu toho, v čom sa líšia. Počúvaj to, čo ti bolo zjavené z knihy tvojho pána, a nikto nemôže zmeniť jeho slová a mimo neho nenájdeš útočisko. A v tomto Koráne sme pre ľudí rozložili rôzne príklady, ale človek je ten, kto sa najviac hádal.